V tú jar si ich rozkošná, no svojhlavá sučka Violet vyhrabala v čase hárania pod plotom jamu a vyrazila do ulic na zálety, následkom ktorých sa po dvore naháňalo 7 šteniatok. John ich síce mohol rozdať a obával sa, že to aj bude musieť urobiť, ale háčik bol v tom, že mu bolo so šteniatkami dobre. Pôsobili na ňo akýmsi prapôvodným, opantávajúcim spôsobom. Violet bola jeho prvým psom a jej šteniatka boli prvými šteniatkami, ktoré mohol pozorovať zblízka. Haukali, obhrízali mu šnúrky na topánkach a hľadeli mu do očí. Po večeroch počúval platne, sedával na tráve za domom a učil šteniatka drobné fígle, ktoré zabudli hneď, ako sa pustil do reči z Mary. Boli manželmi len krátko, respektíve nie dlho. Sedávali spolu za domom hodiny a hodiny a pre Johna to boli najkrajšie chvíle, aké dovtedy zažil. Počas oných večerov cítil, ako sa spája s čímsi pravekým a podstatným, čo nevedel pomenovať. Predstava, že by s Violetinými šteniatkami niekto zle zaobchádzal, sa mu vôbec nepáčila. Najradšej by ich všetky umiestnil niekde do susedstva, aby ich mal pod dohľadom a mohol sledovať, ako rastú, hoci len z diaľky. V okruhu pár míľ sa určite nájde zo pár detí, ktoré túžia po psovi. Novým majiteľom by sa možno videlo čudné, keby sa z času na čas prišiel na šteniatka pozrieť, ale určite by mu v tom nebránili. Potom sa jedného dňa vybral s kamarátom do oblasti Čekvamegonu, ktorá bola trocha od ruky, ale pokiaľ ide o rybačku, stála za to. Navyše liga proti výčapom ešte neovládla lesy na severe a zdalo sa, že ani neovládne. Čo bol ďalší dôvod, pre ktorý sa Johnovi ten kraj páčil. Zastavili sa v bare Diera v mestečku Melen, objednali si pivo a ako sa rozprávali, vošiel dnu muž sprevádzaný veľkým sivobielým psom s hnedými škvrnami, ktorý vyzeral ako kríženec huskyho a ovčiaka, alebo niečo také. Mal široký hrudník, kráľovské držanie tela a radostný živý prejav. Zdalo sa, že všetci v krčme psa poznajú a on pobehoval od jedného štamgasta k druhému a s každým sa zdravil. To je ale krásne zviera. Zvolal John Sawtell a pozoroval psa, ako si podmaňuje hostí a dostáva oriešky a plátky sušeného mäsa. Napokon oslovil jeho majiteľa, či by mu mohol kúpiť pivo a mať to potešenie zoznámiť sa. Volá sa Captain, povedal muž a zamával na čašníka. S pivom v ruke krátko zapískal a pes ihneď pribehol. Kepi, pozdrav pána. Captain zdvihol zrak a potom vystrčil k Johnovi labku. Prvé, čo Edgarovho starého otca na psovi ohúrilo, bola mohutná stavba tela. To druhé bolo ťažšie uchopiteľné a skrývalo sa v Captainovom pohľade, v spôsobe, akým hľadel človeku do očí. Ako John držal v ruke labku psa, dostal nápad, vnuknutie. V poslednom čase bol stále obkolesený šteniatkami a preto nečudo, že si aj Captaina predstavil ako šteniatko. Potom si spomenul na Vi, ktorá bola najlepším psom, akého poznal, a predstavil si Captaina a Vi spojených do jedného psa, jedného šteniaťa. Bol to bláznivý nápad, veď už teraz nevedel, čo so psami, ktoré mal doma. Pustil Captainovu labku a keď pes odbehol, John sa otočil k pultu a v snahe vymazať si z mysle neodbytný obraz sa spýtal, kde dobre berú šťuky. Nebude sa veru terigať až k jazeru Klam, aj tu v okolí je plno pekných jazier. Nasledujúce ráno sa vrátili do mesta na raňajky. Hostinec sa nachádzal oproti radnici, veľkej štvorcovej budove s nezvyčajnou kupolou. Pred hostincom stála stupňovitá fontána na pitie s jednou miskou vo výške človeka, s druhou nižšou pre kone a s malým tanierikom pri zemi, ktorého účel nebol na prvý pohľad jasný. Práve chceli vojsť do hostinca, keď sa spoza rohu vynoril pes a nenútene prebehol okolo nich. Bol to Captain.
Na tak pevne stavaného psa sa pohyboval s nezvyčajnou ľahkosťou. Labky zdvíhal a púšťal, ako by ich mal zavesené na neviditeľnom špagáte. Edgarov starý otec zastal vo dverách hostinca a pozoroval ho. Keď sa Captain ocitol pred radnicou, zahol k fontáne a začal piť z nádržky, ktorá bola najbližšie pri zemi. Poď už, povedal Johnov kamarát, umieram od hladu. V tom sa z uličky vedľa radnice vynoril ďalší pes a za ním 6 šteniatok. Sučka a Captain k sebe obratne vykročili, oňuchali si chvosty, strčili ňufáky jeden druhému do srsti na krku, zatiaľ čo šteniatka sa im motali pod nohami. Captain sa k ním nahol, strčil im ňufákom do brušiek a jedno po druhom zvalil. Potom sa rozbehol preč, no ešte sa obrátil a zaštekal. Šteniatka vyrazili za ním. O pár minút ich prinútil vrátiť sa k fontáne a začal okolo nej pobehovať. Šteniatá v tesnom závese za ním. Sučka sa natiahla do trávy a pozorovala ich, spokojne oddychujúc. Z hostinca vyšla žena v zástere, prešla tesne popri mužoch a všimla si ich pohľady. To je Captain a jeho dáma, povedala. Každé ráno sa tu stretávajú s malými, odkedy Violetine šteniatka podrástli. Čie šteniatka? Spýtal sa Edgarov starý otec. No Violetine, koho iného? Žena sa na neho pozrela, ako by nemal všetkých 5 pokope. To je ich mama, no ten pes napravo. Aj ja mám psa, ktorý sa volá Violet, povedal John, a tiež má šteniatka v podobnom veku. No ale čo nepoviete? Odvetila žena bez najmenšieho náznaku záujmu. Chcem povedať, nemyslíte si, že je to zvláštna zhoda okolností, že som narazil na psa, ktorý sa volá ako môj pes a má šteniatá v rovnakom veku ako ten môj? Čo ja viem, také veci sa občas stávajú. Ja zažívam také zvláštnosti každý deň. Vstúpil do ich rozhovoru Johnov kamarát. Zobudím sa, som hladný, naraňajkujem sa. Deň čo deň. Úžasné. Choď dnu, povedal mu John Sawtell. Ja aj tak nie som hladný. A s týmito slovami vykročil cez zaprášenú ulicu k radnici.